Najrychlejšie, najsilnejšie a najviac sexy autá pozná každý. Nás v Autogratis ale zaujímajú aj hrdinovia všedných dní. Dámy a páni, toto je 5 najslabších aut na slovenskom trhu. Zaslúženú 5. priečku získavajú rumunské Dacia Logan a Sandero. Ich litrový trojvalec SCE generuje 54 kW, čo je za 6590 eur fakt slušný výkon. O 4. a 3. miesto sa delia atmosférické 1.2 od Fiatu a Oplu, ktoré obe produkujú po 51 kW. Opel však vyhráva nad Fiatom v krútiacom momente, kde ponúka o 13 Nm viac. Druhé miesto patrí Bratislave. A to konkrétne všetkým motorom 1.0 MPI v koncernových trojčatách Škoda Citygo, Volkswagen Up a Seat Mii, postaveným v Devínskej Novej Vsi. Netušíte, čo by mohlo podliesť 44 kW MPIček? No predsa Smart. Ak ste to náhodou netušili, tieto mäské presúvadlá sa na spaľovacie motory úplne vykašľali. Výsledkom je Smart EQ, ktorého trvalý výkon 41 elektrických kW doplňa až 160 Nm krútiaceho momentu. Môžete si byť istí, že nič slabšie už v ponuke slovenských predajcov nenájdete. Spotatier pre televíziu Autogratis. Feo Pisarovič. Jan Tribula. Tribula.